Dobrý deň, ako zatiaľ vnímate tento IST deň? Z môjho pohľadu zatiaľ veľmi úspešne, žiaci súťaže sú interaktívni, máme veľmi zaujímavé súťaže, rozdali sme veľa zaujímavých cien od USB kľúčov cez data Power Banky, takže určite ich zaujal najviac vlastne ten tank, ktorý máme to RCčko, je to niečo nové, je to niečo pekné, takže snažia sa súťažiť a je to super a hlavne, že najťažší oriešok sú práve tieto 3D puzzle, kde súťažíme o tablet a vyzerá to tak, že zatiaľ ten tablet nemá svojho majiteľa. Takže dúfam, že ešte sa niekto nájde, kto to posklada. Dobrý deň, takže rada by som vám predstavila projekt OpenLab, ktorý zastrešuje spoločnosť VZO spolu s inými spoločnosťami. Celé to má na starosti občianske združenie, ktoré sa volá ASIT. Ďalej my máme na starosti ako Software House Hybridný Lab. A takisto je potom ešte Games Lab, ktorý máme na starosti ďalšie dve firmy, Charge Monkey a Powerplay Studio. A ako sa ťaľ vnímate dnešný zážitkový deň? Dnešný zažitkový deň vnímam veľmi pozitívne. Myslím si, že to je veľmi príjemná aktivita pre žiakov halovej 16. Je to také príjemné osvieženie. Myslím si, že to je veľmi fajn. Žiaci môžu vyskúšať nejakú takú hravou formou sa zapojiť. A my sme tiež veľmi radi, že sme mohli mať možnosť sa tu zúčastniť. Ako zatiaľ vnímate tento IST deň? Dobrý deň, veľmi pozitívne. Mladí študenti hrajú našu jednu z takú trošku edukatívnu hru, volá sa Vírus, nehnevaj sa, pri ktorej sa postupne učia, aké funkcie máme v produktoch a aké hrozby im hrozia na internete alebo kdekoľvek v digitálnom svete. A myslíte si, že táto hra je nejak poučná pre mladých študentov? Určite áno, preto lebo ona tak jednotlivé políčka sú popísané podľa buď jednotlivých funkcií alebo hrozieb, ktoré sú tak trochu vysvetlené a snažíme sa aj počas hry vysvetľovať, že ktoré veci na čo slúžia a ktoré hrozby čím hrozia. Dobrý deň, ako zatiaľ vnímate tento IST deň? Dobrý deň, mne sa to zatiaľ veľmi páči, je to super, sú to super ľudia, super atmosféra, vidno, že títo žiaci sa zaujímajú o to, aj o vzdelávanie, aj o podobné aktivity. Takže ja ako lektor som momentálne nadšený, pretože proste je tu fajn atmosféra, tí ľudia to chcú. Takže čaute chalani, ako sa vám zatiaľ páči tento zážitkový deň na halovej? Ahoj, je to úplne v pohode, také oživenie bežného školského života, čiže som za to rád. Je to veľmi super, dá sa tu, je to aj veľmi náučné a veľmi to prospeje aj žiakom. A čo sa vám tak zatiaľ najviac páčilo na tomto dni? To, že sme sa zblížili ako kolektív, že sa ukázali niektoré osobnosti a podobne. Ja si myslím presne tiež to isté. Tak ahoj, prosím ťa, povedz nám, ako sa ti zatiaľ páčil tento zážitkový deň? No, musím to pochváliť, zatiaľ to všetko fičí v poriadku. Ja som bol na florbalovom turnaji, čo sa teraz konal, bohužiaľ nám to nejak nevyšlo, ale držím palce ostatným vredám a dúfam, že budúci rok nám to vyjde nejak lepšie. Takže čaute, babi, povedzte mi, ako sa vám zatiaľ páči tento zážitkový deň na halovej? Tak páči sa mi to veľmi, je to veľmi príjemný zážitok. Tak je to iné ako obyčajný deň, máme možnosť sa tu lepšie spoznať, je to super podľa mňa.